To je vynikajúca otázka. Týka sa každého z vás, kto ste mali tvorca alebo mali biznis alebo tvoríte na základe objednávky a veľmi personalizovane. Black Friday, výpredaj, likvidačné ceny. To nie je vaša cesta. Ale to neznamená, že nemôžete vytvoriť jesennú kampaň. Môže to byť aj Pink Friday alebo Pink Monday kampaň. Čokoľvek, čo už sa aj tak zváža na celkovom tom aj kľúčovom slove. Ale musíte k tomu pristupovať oveľa kreatívnejšie. Dávid a Goliáš, obidvaja majú rozdielne zbranie. Vy nemôžete súťažiť s veľkými konglomerátmi, ani tými nástrojmi, ani tými týmami, ani rozpočtami, ktoré dávajú do reklamy už teraz. Mohli ste si všimnúť, že už teraz zdražila oveľa viac reklama a tým pádom už cez reklamu veľmi nie sú nástroje typu vaša databáza kontaktov, s ktorou treba pracovať, databáza už existujúcich klientov, s ktorými treba pracovať. Rôzne kreatívne typy a nápady, ktoré mimochodom rozoberáme 27. už miesta nie sú, ale striehnite instaranejky, ktoré sa konajú offline raz za mesiac a určite sa zúčastníte. To je niečo, čo vás posunie dopredu a to nie len vedomostne.